Výzvary, výzvarky, ahojte. Ahojte, ahojte. No, viete čo, dneska máme pre vás pripravené video, lebo rozmýšľali sme práve pri plánovaní víziev aj z toho, čo sa s vami bavíme, takisto aj na konzultáciách, čo ľudia potrebujú v dnešnej dobe zasa znovu uchopiť a hlavne sa na to pozrieť trošku inak, inými očami, iným smerom, a to je, a teraz je veľmi, veľmi často spomínané lieky na chudnutie, hej, určite ste už o nich počuli. Ono to vždy je v takých tých etapách, kedy to proste je veľmi potom sa to stiahne, lebo to není ideálne. A my sme sa s Ankou akurát bavili o tom, že je veľa otázok, ktoré ľudia majú, alebo z tých našich rozhovorov, ktoré sú. Anka má pripravené 3, aby to bolo naozaj také svieže a hlavne zamerané na to podstatné. Aby keď už niečo robíme, tak aby to bolo hlavne zdravé. Aby to nebolo na úkor, hej, proste všetkého iného, ako hlavne toho zdravíčka. Ale ďalšia vec je, aby sme čokoľvek, čo robíme, robili natrvalo. Takže Anka, máš pripravené otázočky, tak poďme na to. Ja som zvedavá, čo to bude. Áno, Evi, mám pre teba hneď prvú otázku, pretože stretávam sa s tým aj ja takisto, keď sa rozprávam s ľuďmi pri konzultáciách, pretože tento chudnutie je veľmi proste teraz populárne, každý chceme vyzerať výborne a presne ako ty vravíš, ľudia väčšinou hľadajú také tie rýchle cesty a keď prídu aj k nám na tú konzultáciu, tak s týmto sa rozprávame sa o tom, hej, lebo je to teraz také populárne. A veľakrát sa ma pýtajú túto otázku a chcem sa aj opýtať aj ja teba. A to je, že či tieto lieky na chudnutie nahrádzajú zdravé stravovanie. No, keď je to takto, hej, že keď sa ma to pýtaš, ja si vždy spomeniem na to, že som mama 2 detí a dcerka Elinka má 11 rokov. A keby si sa toto Eli spýtala, tak Eli ti povie okamžite presne to, čo vieš aj ty a ja. A v podstate každý, kto pozeráte toto video, ktorý ste vo výzve, že Pane Bože, to je jasné, že nie. Hej, že jednoducho, pokiaľ človek chce schudnúť zdravo, lebo chudnutie je, že už keď máte 2 kg navyše, tak to už je nadváha. A každý to má samozrejme inak, ako chce tú svoju váhu, keď sa bavíme o váhe, dať dole. Ale podstatné je, že vždy zdravé znamená, že keď to robím ja, tak to môže robiť ktokoľvek iný, aj keď je to trošku niekto, kto má nižší vek a je to zdravé pre ňo. Takže pokiaľ chcem schudnúť nejakými liekami alebo nejakým pichaním injekcií, akoby taký normálny človek, ktorý nemá nejakú obrovskú nadváhu, tak myslím si, že to nie je v poriadku, hlavne z toho dôvodu, že to telo nemá nutrienty. Nemá každý deň to, čo potrebuje, vitamín C, však to vieme, to sú také základné veci, ale viete čo? Veľakrát tieto základné veci dospelí ľudia nerozumejú, lebo robia opak, hej, to znamená napríklad vitamín C si naše telo nevie vytvoriť, každý jeden deň ho potrebuje. Takisto napríklad bielkoviny, hej, proteíny, potrebuje mať aminokyseliny, potrebuje mať každý jeden deň, lebo pokiaľ ich nemá, tak nevie mať dostatočné množstvo proste bielkovín, to telo si to nevie vytvoriť. A XYZ ďalších zložiek, ktoré keď nemá každý jeden deň, tak sa to prejaví v zdraví, prejaví sa to v únave, prejaví sa to v trávení, prejaví sa to v tom, že jednoducho človek má spomalený metabolizmus. Takže moja odpoveď na to je absolútne jednoznačne, že pokiaľ chcem zdravo schudnúť, bez toho, aby som dal telu, čo potrebuje, aby mali všetky od hlavy až po pety, všetky bunky, čo potrebuje mať, sa jednoducho nedá. A samozrejme nie je to ani možné udržať. Pretože pokiaľ chudnem tým, že nič nejem, potom si chcem udržať váhu, kde nič nejem, tak to proste, to sa nerovná. Hej. A preto aj máme toto video pre vás, lebo je fakt, že aj tiež, keď som bola u kaderničky Elenky a bavili sme sa o tom, že veľa klientiek napríklad hovorí, že si dávajú píchať proste Ozempík, že hej, proste každý týždeň jedenkrát, hej, že proste sú hladné, ale majú na vode žalúdok, ale proste chudnú, že zjedia napríklad jeden jogurt za deň. Tak pre mňa je to, viete, keď robíte dlhodobo s ľuďmi, ale sami robíte, čo im hovoríte, že pre mňa je to tak a niekedy až tak nepochopené, že ty Bogu, jak je to možné, však to je logické, však keď zjem jeden jogurt, jasne, že schudnem za jeden deň. Každý deň niečo. Alebo za ten mesiac 10 kg príklad. Ale čo za tým je? Z toho aj dlhodobého hľadiska, aj v rámci zdravička je to v poriadku. Takže určite nie. A mimochodom,
Herbalife vlastne vznikol, neviem, či viete, alebo nie, sme tu 46 rokov. Tak práve na základe toho, že Mark Hughes mal 18 rokov, ktorý založil Herbalife a jeho maminka bola herečka, krásna herečka, ktorá sa predávkovala v tej dobe liekmi na chudnutie a liekmi na vysoký tlak. Proste ich zjedla viacej a zomrela. A on ako malý chlapec si hovoril, no mal 18 rokov, že nechce, aby ľudia iba preto, lebo sa chcú dobre cítiť a dobre vyzerať, aby zomierali preto, lebo nevedia, čo majú robiť. Takže hľadal lekárov, proste ľudí, bylinkárov, aby mu pomohli urobiť niečo pre ľudí, hej, vizionár pre celý svet, aby mohli zdravo chudnúť, keď budú chcieť chudnúť, ale aby sa dobre cítili, aby boli fit v kondícii tak, aby mali to, čo ich telo potrebuje. A ešte ďalšia vec je, tým, že 22 rokov som v Herbalife, chodím na školenia, takisto Anka, hej, proste venujeme sa tomu, baví nás to, tak napríklad aj veľakrát, hej, za to obdobie boli lieky dokonca aj na Slovensku, ktoré boli veľakrát aj potichu stiahnuté z trhu z toho dôvodu, že spôsobovali infarkty. Takže, a hovorím to z toho, čo viem, aj od lekárov. Takže vždy sa treba riadiť sedliackým rozumom. A na čokoľvek, čo robím, sa pozerám z dlhodobého hľadiska. Je toto niečo, čo by som dala svojej dcere, keby mala 18 rokov? A odpoveď je absolútne jasná. Ja som mala otázku, ale myslím, že si na to odpovedala aj v tomto videu. Vlastne to, čo si povedala. Odpoveď to bola. To bolo vlastne áno, že ľudia občas ešte povedia, majú také tvrdenie, že čím menej budem jesť počas užívania tých liekov, tak tým lepšie výsledky bude mať. Ale myslím, že si to krásne povedala, aj si to vlastne vysvetlila, že proste nedáva to absolútne hlavu, petu ani logiku, že proste budem si niečo píchať a dám si jeden jogurt, tak každý reálne rozmýšľajúci človek vie, že to proste zdravé určite nie je. Ale následne na to sa mi určite hneď hodí otázka a to je, čo potom, keď vlastne tí ľudia vysadia tie lieky na to chudnutie, hej. Vráti sa tá váha späť, ostaneme taký pekný, štíhly, hej. Väčšinou však, lebo aj tá svalová hmota, väčšinou si ľudia myslia, že keď ako si pýchajú nejaké tie lieky, že proste ostanú pevní, ale väčšinou je to presne to, že tá strata tej svalovej hmoty je tam úplne taká viditeľná. Ako to je potom vlastne po tom vysadení liekov? Mimochodom ešte k tomu, ja mám napríklad aj švagrinku, cukrovkárku, hej, takže a ona je viac ako 13 rokov na výžive, má krásne výsledky, aj čo sa týka glykémie, aj proste cukrovka vie ráno, aj v priebehu dňa, hej, váhu si krásne drží, takisto celá rodinka papajú výživu a áno, sú určité lieky, ktoré proste sú pre tých ľudí, ktorí jednoducho majú chorobu, hej, že to nechcem tým povedať, že teraz určite napríklad cukrovkári nie, ale je to liek pre ľudí, ktorí sú chorí. Nie na chudnutie pre bežnú populáciu. A logicky, že ako sa k niečomu dostanem, tak väčšinou pokračujem. Čiže ak sa dostanem k chudnutiu, ja som bola klasická dietárka, ktorá presne robila to, že čím menej budem jesť a čo najdlhšie vydržím, tým rýchlejšie schudnem. No jasné, že som schudla, ale jak to vyzeralo, hej, to bolo unavená, malátna, hej, proste v kuse som mala biele pred očami. Poznáme to, hej, pokiaľ sú tu takisto bývalé dietárky. Alebo ste prvýkrát vo výzve a ste, hej, proste presne týmto išli, týmto štýlom, tak to je to, že ako sa dostanem k tomu, k váhe dole, alebo k tomu, že sa akože v úvodzovkách cítim lepšie, tak keď si to chcem udržať, tak presne to isté potrebujem robiť aj ďalej. Takže pokiaľ niekto chudne tým, že v podstate nič nie je a vydržím to nejako, tak on to nemôže vydržať, pretože to telo buď skolabuje, alebo jednoducho bude mať kopec zdravotných problémov, lebo znovu nemá to, čo som povedala na začiatku, napríklad vitamíny, minerálne látky, to, čo si to telo nevie vytvoriť, čo mu potrebujeme každý jeden deň dodať. Takže ja viem, že niekedy je to tak, že takéto húfne, keď je a stále človek o tom počuje, tak on sa, aj keď niekedy je to vyslovene, že blbosť, tak on sa s ňou stotožní, že to je dobré. Ale vždy, ako hovorím aj deťom, používajte sedliacky rozum, zdravý sedliacky rozum. To vám vždy pomôže, hej, proste sa rozhodovať správne. Takže, hej, to je druhá taká dlhšia odpoveď na otázku, ale chcela som to povedať trošku viacej, lebo je pravda, že niekedy človek stráca úsudok a stráca ten rozum iba preto, lebo strašne chce ísť v lete v plavkách pekných, hej, proste po tej pláži v tangačoch. Ale na všetko sa treba pozerať aj z toho hľadiska, že čokoľvek, čo robím pre seba, tak to chcem robiť tak, aby na konci tej cesty v tom cieli som sa cítila dobre, bola zdravá a vedela to ďalej proste udržiavať tak, že to je veľmi jednoduchúčke.
Evi, presne tak, nemám k tomu čo povedať, pretože presne o tomto to je, aby sme sa cítili len dobre, nie len, že keď sa pozrieme na seba a oblečení sa cítime dobre, lebo väčšinou to býva aj tak, že síce možno, že aj do tých plaviek schudnú, hej, ale to teličko je potom také ochapnuté a to nechceme, lebo sa chceme cítiť krásny, pevný, takže myslím si, že bolo povedané všetko, čo bolo povedané pre každého jedného z vás, ktorí ste tu a možno, že vás napadla taký čertík, hej, myšlienka, že možno, že by som to išla uľahčiť, alebo poznáte niekoho, kto nad tým rozmýšľal, alebo ste sa o tom bavili a zaujalo vás toto video, tak určite mu aj toto videjko pošlite, pretože myslím si, že krajšie sa to nedá už ani vysvetliť, pretože naozaj zdravie máme len jeden a len jedno, máme len jedno a naozaj chudnúť sa dá úplne krásnym spôsobom, preto sme tu aj my všetci, ktorí sme vo výzve, naozaj pekne, rozumne, zdravo a tým sedliackým rozumom, ako Evka povedala. Takže z mojej strany, Evi, ďakujem, bol to veľmi krásny a príjemný rozhovor a budem sa tešiť aj na budúce, keď spolu rozoberieme nejakú takúto perfektnú tému. Anka, ďakujem aj ja a takisto sa teším na tvoje cvičenie. Aj ja. Dobre, ďakujem. Ahoj. Ahoj.